Ja s vôňami Camellonia pracujem najmä na Yin Yoge pre ženy a mám to rada kvôli tomu, že jednak tá aplikácia oleja na dlaň mňa ako lektorku s tou ženou viacej prepojí. Aj tie ženy navzájom to viacej prepojí. Takisto je to skvelý spôsob, ako sa okamžite z tej hlavy a myšlienok dostať viacej do tela. A to je vlastne taký môj zámer na tých lekciách pre ženy. Dostať nás viacej do tela, do väčšieho takého uvoľnenia, sprítomnenia. A mám pocit, že tá práca so zmyslami, ako je čuch, je veľmi dobrá na to a veľmi rýchla. Niekedy používam vlastne tú vôňu ako taký vstup do takej nejakej obrazovej meditácie. Ich vyzvem k tomu, aby si pri voňaní toho parfému všimli, že či sa im tam objaví nejaký obraz, nejaká farba, nejaká spomienka, alebo že či ich to možno niekde viacej tak zarezonuje v tele, hej, že nejaký pocit, že to je taký pre mňa ten odrazový mostík viesť tie ženy vnútornou prácou, čiže to môže otvoriť trošku iné vnímanie, hej? Že bežne sme viacej v tej hlave, v ratio časti a toto môže vlastne nás viacej otvoriť do takého meditatívneho, snovejšieho a zároveň aj takého telesnejšieho stavu. Proces orientovaná práca, je to psychoterapia a som študentkou vo výcviku. Tá metóda je zameraná presne na väčšie spojenie s telom a vnímanie možno aj takých signálov, ktoré si bežne nevšímame. Často pracujeme s rôznymi typmi vnútornej práce. Meditácia, ktorá pracuje s telom a s jeho signálmi a s takým nejakým snovým procesom. Ono sa to volá, že snový proces. Niečo, čo není úplne uchopiteľné mentálne, ale všetci to nejako vnímame. Zavnímame nejakú vôňu a tá nás preniesie do nejakej spomienky alebo s tým máme nejakú negatívnu konotáciu alebo príjemnú. Už samotná farba, hej, že to, že tie vône sú spojené s farbami. Niekto má rád túto farbu, napríklad fialovú, a niekto nemá, takže aj to už niečo v tom prežívaní človeka niečo spúšťa. Niekedy to používam tak, že im nepoviem, akú im farbu dávam a že len nech hádajú sami pre seba, že nech si tipnú, že čo je to za farbu. A je to len taká ako keby hra, že trošku sa ako keby prepnúť do iného kanálu. Do tých kanálov vnímania a tej reality je veľa a my sme zvyknutí fungovať v takom bežnom, zaužívanom a že toto nás tak akoby hodí do niečoho iného. Keď hovoríme o snovom prežívaní, tak jednak je toto nočné snívanie, ktoré si spomenula, že takéto bežné, ale ono to snívanie sa deje aj teraz. Keď napríklad v tej meditácii ich vyzvem, že OK, tak si privoňaj k tejto fialovej vôni a všimni si, že či sa ti tam otvára nejaký obraz, hej, a niekomu sa tam môže zjaviť nejaká víla v lese. Teraz len buď s tým obrazom, vnímaj, čo sa deje v tvojom tele, tak už aj to je nejaké snívanie, lebo to není, že niečo, čo sa deje v tejto hmotnej realite, ale ono niekde sa to deje, niekde to ty zažívaš ako nejaký typ reality vo svojom tele, vo svojej mysli. Niečo sa ti zmení, možno v emócii, v nálade a niekedy takéto snové procesy nás môžu vlastne priviesť k objaveniu nejakej svojej vnútornej časti, kvality. Aké by to bolo byť takou vílou v tom lese? Bola by som taká ľahká a taká slobodná. Teraz si to vymýšľam. Cez takéto veci vlastne sa ty môžeš potom viacej spojiť s tou kvalitou. A ono ťa to vlastne potom môže tak zazdrojovať, že OK, tak násaj tú kvalitu tej ľahkosti a slobody a to môže slúžiť ako nejaký vnútorný zdroj, ktorý tam je a vojdeme doň práve napríklad cez tú vôňu alebo nejakú farbu, ale je to náš zdroj, ktorý my nachádzame v sebe. Len potrebujeme možno niekedy tie vstupné dvere nájsť, že ako sa tam dostať. Toto môže byť zaujímavý spôsob práce a niekedy je to len úplne obyčajné spríjemnenie si tej danej chvíle príjemnou vôňou. To je celé. Že aj to môže byť úplne postačujúce. Že niekedy tam nemusíme ani hľadať nejaké viacvrstvové veci, ale prečo nie? V podstate je to možné si cezo mňa objednať tú vôňu, dokonca aj s nejakou malou zľavou. A super na tom je, že tie vône nečakajú na tú klientku niekde na sklade, ale že sa vyrábajú čerstvo. Takže tá klientka dostane tú vôňu svoju možno o 2-3 dní, ale úplne čerstvo vyrobenú a
sú vlastne v takýchto flakonikoch v oleji, ktorý je veľmi odolný a vôňu chráni úplne že najdlhšie. A potom je možné si ten parfémik vlastne takto aplikovať na zápestia alebo spánky, krk, proste na telo. Je to veľmi aj také šikovné, že do kabelky. Myslím si, že je to oveľa šikovnejšia aplikácia, ako si to niekde striekať. Aspoň teda za mňa. Úplne najradšej ja mám pre seba fialovú, to, že od samého začiatku mi tak nejako sadla. A potom ešte veľmi rada pracujem s ružovou, lebo ružová je tá láskavosť a tá je aj pre ženy veľmi príjemná. A niekedy je to aj taká výzva, lebo veľa ľudí má predsudky voči ružovej, alebo že nemajú radi ružovú farbu, tak tá vôňa je vlastne veľmi príjemná. Takže s týmito dvomi najradšej. A ešte teda, keby som mala robiť nejakú trojicu, tak potom určite modrá, lebo modrá je taká príjemne svieža. Keď je vonku teplejšie alebo že chcem ich trošku osviežiť, tak určite modrá je super. Nedávam tomu nejaké obmedzenia. Pracovala som aj s oranžovou. A niekedy, keď mám individuálne lekcie, tak poviem klientke alebo klientkám, že povedz si nejakú farbu, vyber si. A veľakrát povedia oranžová alebo žltá. Som tiež taká prekvapená, že veľakrát je to oranžová. Takže asi sa žiada oranžová. Biela je pre mňa taká, že nie vždy sa mi páči, ale to sme sa aj bavili, že tá biela je taká buď alebo. Ale aj s ňou som už pracovala. A možno ešte tá červená oranžová, tam nie som si úplne istá. Myslím si, že jedna z nich mi tak vonia menej. Asi tá oranžová je pre mňa taká, že tu až tak si ja moc nevyberám. Keď už chcem niečo také teplejšie, tak skôr tú červenú. Keď si k nej pričuchnem, tak není, že zlá alebo škaredá, len mne to tak nejako nerezonuje. Ja to robím tak, že buď im to aplikujem na začiatku a na konci, alebo iba na konci. A väčšinou teda používam, ak aplikujem teda aj na začiatku, aj na konci, tak používam dve rôzne, že si to vyberiem nejako na začiatok. A aplikujem to ja, že chodím od ženy k žene a vysvetlím ich, že teraz vám aplikujem na dlaň vôňu, ktorá symbolizuje tú a tú farbu. Sú to prírodné esenciálne oleje, že len vás poprosím zdvihnúť dlaň hore. Ja vám na ňu vlastne aplikujem ten olejček, ktorý môžete si potom rozotrieť medzi dlaňami a privoňať. Tiež dám možnosť ženám, že ak by niekto nechcel, tak len tú ruku nezdvihni a je to OK. A niekedy sa stane, že si niekto nevyžiada tú vôňu. Takže takto to robím ja. Občas im niečo okolo toho aj poviem, že aké atribúty tá daná farba predstavuje, vlastnosti, nejaké kvality, ale zväčša to nechávam len, aby si to same zavnímali pre seba, že čo im to ako keby evokuje. Robím to aj napríklad vtedy, keď im rozdávam vankušiky na oči, pretože nie každý je dotykový, nie každý má rád vône, nie každý má rád niečo na očiach. Ja mám takýto prístup v joge ako vo viacerých veciach, že vždy dať možnosť, že je OK povedať nie, pretože aj to je niekedy taká vec, že keď sme v tej skupine, tá lektorka zavelí, že a ideme robiť toto, tak nie každému sa do toho chce, ale sa možno akoby pretlačí do toho, lebo má pocit, že musí. A toto je pre mňa akoby dôležité a je to aj vlastne súčasť tej jogy pre mňa, taký ten nejaký empowerment, takéto vnútorné posilnenie, že dovoliť si povedať nie, keď to mám, že nie. Tiež podľa mňa taká veľmi ženská téma, že naučiť sa povedať nie a nebyť tam len v takej pasívne príjmajúcej polohe, ktorá musí teraz ako ísť s tým dávom, lebo. Takže ja vždycky hovorím, že nemusíš, keď nechceš, ale väčšina žien sa pridá. Si chvália, že že to bol super, že ružová, alebo... Zatiaľ som asi nepočula, že by mi niekto povedal, že že to bolo hnusné. Že nie je to obťažujúce v každom prípade? Nie, sa tešia.
mám pocit, že všetko, čo urobíš ako lektorka jogy, trošku akoby, že navyše, alebo že či už to je, že zahráš na nejaký zvonček, alebo tibetskú misku, alebo im podáš ten vankušík, alebo tú vôňu, tak je to také príjemné, že tie ženy sa cítia, že ti na nich záleží a že je o nich postarané. Je to taká tá súčasť toho prostredia, ktoré ja sa snažím vytvárať na tej lekcii pre ženy. Ten pocit, že nič nemusia a že všetko je pre nich nachystané a tieto maličké veci môžu vlastne prispieť. V podstate na to, aby sa to uvoľnenie udialo, tak sa potrebujeme cítiť bezpečne. Náš mozog alebo tá neurocepcia našej nervovej sústavy neustále vyhodnocuje to naše prostredie, aj naše vnútorné prostredie v tele, reaguje na akékoľvek signály nejakého ohrozenia alebo nebezpečenstva. Čiže my, keď sa chceme skutočne uvoľniť, tak potrebujeme zažiť a mať pocit toho bezpečia. To je pre mňa taká dôležitá vec, vytvoriť to bezpečie. A súčasťou toho je aj dať možnosť tým ženám. Môžeš odísť, môžeš odmietnúť, môžeš proste povedať nie. Naše zmysly slúžia tiež na to, že nás vlastne upozorňujú na možné nebezpečenstvo. Zvuk, zrakom vnímame nejaké ohrozenie, ale aj čuchom. Zrazu by sme zacítili nejakú spáleninu, hej, tak asi sa trošku zalarmuješ, že čo? Načuchanie príjemnej vône môže dať ten pocit, že dobre, že môžem, že je to tu príjemné, je to tu fajn. Takže aj to je také počiarknutie ešte toho príjemná a bezpečia. To je vlastne tá istá vec, len opačný smer, že nechám to prísť k sebe, alebo to k sebe nepustím. To si priniesla teraz úplne ešte taký nový uhol pohľadu pre mňa, lebo toto som si vôbec neuvedomila a ďakujem za ten feedback. Keď dáme možnosť odmietnúť, tak vlastne automaticky je tam aj možnosť, že teda ja sa slobodne rozhodujem, že chcem prijať alebo neprijať. Ale to je super pohľad. To je pointa, že potom to, čo zažiješ na tej podložke, si prenesieš do života. Zažiješ možno ten pocit, že ja som povedala nie a stále som prijatá a stále tu môžem byť a stále som súčasťou. Ten najväčší strach toho odmietnutia je, že keď ja budem odmietnutá alebo keď ja odmietnem, že ten vzťah skončí alebo že už nebudem patriť alebo že urobím niečo zlé alebo že sa na mňa tá druhá strana nahnevá, hej? Ale ja keď poviem nie a to nie je prijaté a stále tam je ten pocit, že OK, povedala si nie, ale stále tu môžeš byť, stále si môžeš užiť tie benefity tej lekcie ako ostatné, tak to tiež môže veľmi dobre prepísať tieto vzorce nejakých obáv alebo tých hraníc, ktoré máme okolo toho hovoriť nie. Alebo si aj dovoliť prijať, lebo však to nie je len o hovorení nie, ale aj o hovorení áno, lebo však to ty si povedala, že keď si dovolím povedať nie, tak potom aj moje áno má väčšiu váhu a zároveň aj niečo si vypýtať, že bože, ja by som chcela ešte viac tej vône. Že to tiež si nedovolíme, že preboha, že teraz si tu budem vypytovať niečo ešte pre seba, ale fakt, že vypýtať si a požiadať, že ešte by som chcela niečo, to tiež je ako keby taký nezvyk niekedy. To sú také malé veci vlastne, ale my niekedy presne ani nevieme, že ako taká malá vec môže na toho človeka zapôsobiť, že aj to, čo ty si povedala, ty si zrazu pocítila, že môžeš povedať nie, ale teda tým pádom môžeš aj prijať vedomejšie. To je aký rozmer. Mne to tam ani nenapadlo. Teraz počujem, keď to hovoríš, tak si hovorím, že wow, že to má aký zmysel. Aj takáto úplná malá prkotina proste. Na Yin jogu pre ženy môžete prísť do Yoga Houseu, je to v Bratislave na Panenskej ulici a je to každú stredu o 7:30 večer. Taká neskoršia lekcia, ale práve že vás super pripraví na spánok a po celom dni je to taká dobrá bodka. Je to kvôli tomu, že Yin yoga je naozaj pomalá yoga, kde si ideme oddychnúť, zazdrojovať sa. Pozície sú také, že sme v nich dlhšie, aj 3 minúty, 5 minút, používajú sa pomôcky, čiže je to skôr taká pomalá zdrojovacia joga, kde ja občas aj zapájam nejaký ten pohyb a nejaké vytriasanie, nejaké poklepkávanie po tele, aby sme trošku stimulovali propriorecepciu a celkovo ako keby to vnímanie tela, ale nečakajte žiadnu dynamiku, žiadne posilňovanie, to si môžete užiť na iných lekciách jogy, ale tá Yin yoga je fakt o tom oddychu a relaxe a spočinutí.
Toto by som tak aj odporúčala možno ľuďom si trošku predsa len prečítať o tej joge, na ktorú idú, lebo potom môžu byť prekvapení aj nemilo, že kam sa to dostali. A z mojej skúsenosti sa to už stalo párkrát. Ja som sa tiež cez to vlastne naučila nebrať si to osobne, ale si uvedomiť, že je to aj tá zodpovednosť toho človeka, že či si vôbec pozrie, kam to vlastne ide. Už som sa tak naučila trošku odhadnúť ľudí, keď na in jogu príde niekto v športovej podprsenke a je tam prvýkrát, som na 100% si istá, že čaká nejakú dynamickú jogu, pri ktorej sa spotí. Takže vtedy to poviem, že ak ste tu prvýkrát a zistíte, že to není pre vás, tak je OK, úplne v poriadku je, že odidete, lebo zbytočne sa tam budete trápiť a mne to je tiež nepríjemné, keď cítim v tej atmosfére, lebo ja to cítim, že niekto je tam nervózny, alebo niekto tam nechce byť, alebo niekto je v takom nejakom napätí, tak ja to tam cítim v tej atmosfére a tiež mi to nerobí dobre, takže ja som tiež radšej, keď takýto človek odíde vlastne a sa postará o seba, ale aj o nás všetkých ostatných. To pole, ktoré tam máme, tak tvoríme všetci. Keď tam niekto nechce byť, tak to cítiť. Tie lekcie sa môžu dizajnovať rôzne, že niekedy to robím tak, že začneme v stoji, presne, že sa začneme nejako vytriasať, vyklepkávať, že je tam nejaký ten pohyb, lebo niekedy nevieme okamžite skočiť do toho jinu a potrebujeme trošku tú energiu zo seba dostať von. Ja to tak obmieniam, že ja si myslím, že není na to jeden spôsob, ako to robiť správne. Niekedy položím tie ženy na podložky a hneď sú v tom uvoľnení. Je to rôzne, ako sa s tým dá pracovať. Ja som taký typ, že nerada robím veci stále rovnako, takže ja tam potrebujem nejakú obmenu. Je fajn si to zažiť z rôznych strán. Tak ďakujem. Super, a ďakujem. teda teším sa. Chameleonias parfum. Vyfarbi si život vôňami.